Hovorí vám niečo tento štýl obrazov, pretože keď sa na ne začnete sústrediť, začnete ich vidieť všade. Vítam vás pri Naspäť do minulosti série, kde hádame význam vecí. A dnes si posvietime na obrazy zo sušených kvetov, ktoré originálne pochádzajú z viktoriánskej doby. Sú spomienkou na dôležitú udalosť, akou je krst, svadba či pohreb. Využívajú floriografiu, jazyk kvetov. To znamená, že každý kvet a jeho farba má symboliku. Napríklad slamienky znamenajú nesmrteľnosť, klasy obilia hojnosť, paprade úprimnosť a drobné lučné kvety jednoduchosť a čistotu. V 70. rokoch boli často kopírované a stali sa už len viac menej dekoráciou. Aj tieto kúsky sú kópie. Dnešný záhadný predmet je inšpiráciou na túto sériu, pretože to bol darček so slovami Keď ty máš rada staré veci. No musela som si počkať do ďalšej návštevy, aby som zistila, čo to vlastne je. A vtedy som si uvedomila, že nám všetkým doma leží niečo, o čom nemáme šajnu. Dizajn je krásny, ale čo to je? Vedeli by ste tento kúsok zaradiť? Ja už odpoveď poznám, ale som zvedavá, či sa trafíte do čierneho. Dnes mám pre vás dokonca 2 nápovedy vo videu. Tak do skorého videnia, priatelia.